Vítajte. Vaše zdravie a bezpečnosť sú pre nás najväčšou prioritou. Pozývame vás na krátku prechádzku obchodným centrom Galeria Shopping Košice, počas ktorej vám predstavíme aktuálne bezpečnostné opatrenia. Začneme tu. Hneď pri vstupe nájdete informácie s bezpečnostnými opatreniami, ktoré je nevyhnutné dodržiavať. O pár krokov ďalej náš personál kontroluje telesnú teplotu a nasmeruje vás k dezinfekcii. Tu nájdete pri všetkých vstupoch do centra, ako aj pri toaletách a jednotlivých prevádzkach. Nosenie rúška v priestoroch obchodného centra je povinné. Ak si zákazník rúško zabudne nasadiť, náš personál ho na to zdvorilo upozorní. Aby sa kontakt zákazníkov minimalizoval, značenie na podlahe udáva smer pohybu v centre. Náš personál sa pravidelne stará o to, aby boli všetky dotykové plochy dôkladne vyčistené, čo nám dáva pocit bezpečia a komfortu. Pretože vzduch, ktorý dýchame, je tiež mimoriadne dôležitý. V našich širokých chodbách a spoločných priestoroch sme zabezpečili, aby vetranie privádzalo čerstvý vzduch iba zvonku. Pravidelne monitorujeme, aby počet zákazníkov v našom centre neprekročil stanovené limity. Aj keď aktuálne opatrenia nedovolia konzumáciu v priestoroch obchodného centra, vaše obľúbené jedlá vám radi zabalíme. Na našej web stránke nájdete zoznam prevádzok, ktorých si objednaný tovar môžete jednoducho vyzdvihnúť. V neposlednom rade naše parkovisko. Vďaka ľahkému prístupu u nás vždy rýchlo nájdete voľné parkovacie miesto. Do skorého videnia. Zostaňte v bezpečí a my v obchodnom centre Galeria Shopping Košice sa postaráme, že si svoju návštevu u nás spokojne užijete.